Čus, vítajte v tomto novom videu, dneska ideme zase hrať. No, tak, bez prdele, teraz ideme hrať. Tak dneska, ako ste videli, tak sa k nám niekto joinul. Vítajte v druhom novom dieli a dneska je tu moja mama. A asi ste vedeli o mojom minulom kanále. Ivka a Pečko, ale ak nie, tak toto je ich správca toho mŕtvého kanálu. Pozdrav sa. Ahojte. Hlasnejšie, pretože vám, vieš, ako mám Čaute. kameru. Tak fajn. Tak čo ideme dneska robiť? Survival, please. No super. Takže ideme hrať Minecraft Survival zase ako v minulom dieli. Točím obidve diely za sebou, aby sme to mali proste, aby som to mal aby proste sa to dalo. Aby som nemusel natáčať znovu, ale aby proste som to už mal v zálohe a mohol to proste len mi dať. No, tak fajn. Vítaj v mojom jednoizbakovom domčeku, takže postel budeš musieť si robiť sama, bohužiaľ. Už som sa do toho pustila, ja už začínam ako každý správny Minecrafťák vytvorením Dreva. A problém je, že ja som všetky moje veci stratil, takže ideme zase na to. OK, no tak v tomto videu, teda nie v tomto videu, už sme strihli to o 10 minút neskôr a načneme čestku, ktoré boli tieto veci, čo bolo super. No, tak ideme do toho, tak... Wait, ja som niečo počul. To iba hudba. Oj, som nechcel. Príšery sa nemôžu spavnúť, keď ja tu mám torčky. Nemyslím tortúre, ale torčky. To vám asi došlo, dúfam. Tak technicky toto vyzerá ako rituál, ale nie, nebojte sa. Takže ja asi idem aby ma creeper nezabil alebo niečo, radšej idem asi do domu. Pepe, tam sú na pláži nejaké točky, nejdeš sa pozrieť? Vážne, torčky na pláži? Hej, poď sa pozrieť. Oh my god. Čo je tam napísané? I see you, dvojbodka a meno to není. Kamo, tak ja som zase... A čo je v tej drulici? Nič. I see you, ako I see you? Kto nás vidí? Kamo, to je desivé. To je desivé od začiatku, ja idem naspäť. Čo ty? Ja sa pozriem do tej truhlice. Škoda, mohla byť aspoň užitočná. No, ale je tu napísané I see you, to znamená, že náš svet je v Minecrafte asi proste neviem. No to nevadí. Fajn, no tak ja sa zavriem do izby. Tebe sa žije, ja ešte nemám taký pokrok. No. OK, tak. Ja sa furt dostal na ten dojem. A kde sú vlastne mobovia? Dúfam, že ďaleko, lebo ja som sa skrýla iba tuto v korene stromu. A nič nie... Čo? Jaj, Čo to? Zombie! Stretla som zombika. Čo tu robí zombie, ale veď... Našťastie mám tu meč, ktorý som získal cez deň. Ja mám drevený, som si stihla spraviť. Oj, ďalší. A vieš to, že my musíme byť hore len kvôli tebe. No tak, lebo nemám posteľ. Je to ešte nejaký? Áno. Kde? Počkaj, ja sa... A čo keby sme išli do tvojej domčeku? Dobre, tu creeper, no tak súhlasím s tebou. A bucha. A už mu buchol. Ja som vo vode. Si v poriadku? Áno, som v poriadku. Poď, ideme. Poď. Prvá. Ideme sa Prvá. domu. Ale čo to robil ten Herobrine, alebo čo to bolo, čo napísal Poďme do ICU? domčeku. Výborne. No, čo keby sme tu niečo si vykraftili? Počkaj. Ja plánujem asi toto. Prepač, nechcel som teba hitnúť. Nič nevadí, ja idem. Chcel som spraviť ešte ďalšie poschodiek. Ja by som mali, ale čo ak sa nám dole v tme budú spadnúť ďalší? Asi nerozširuj. No vieš, ako to je v Minecrafte v tme. Oď viem, ale zase vieš, že máme ešte torčky. No, ja točky nemám. Ale ja hej, takže to stačí, aby proste bola miesto osvietená hocičomu. Hoci čím a aj tak proste bum. A teraz tu už máme ďalšiu miestnosť, ďalšiu posteľ, môže sa vyspať. Výborne, takže táto biela bude moja. A ešte, mami? Mami? Noc. A ďakujeme, že? Ďakujem ti veľmi pekne. To z toho stresu. Nabudla som. Na prvú noc. Dobre.
A teraz tým pádom ja si idem spať tiež. Postele nie je prístup. Lebo sa tam nachádzajú nespúry, nemôžem ísť do postele. Tak si sprav postiel ešte tu dolu, kde som ja, tam sa dá. Tam si v bezpečí. Tak. A ideš. Nespúry. Ty si to stihla skôr, než prišli. Takže ty skočil s rukou Tak, v ohni. otvor. Počkaj, ešte lánuť. Tam si mala ruku v ohni, to vyzeralo vtipne. Neotváraj. Neotváram. Ja mám zbranie, maximálne pôjdem ja von. Tak poďme bojovať. Nie, ty nechoď. Idem aj ja. Nechoď. Ja mám aspoň meč. Ja aj ty máš meč. A ja mám drevený. Ale a skeleton po tebe vie strieľať. Počúvaj, nie sú tu nestvory. Poďme chytro spať. Máš pravdu. Ale ja sa nestvúra, bu. Stihli sme to. Otvoriť chat. Probíha stavy kontroly chyby. Čo to? Nemal si Nahlásiť. What? Takže sa vidíme na budúce. Nie, veď toto je ešte krátke video, musíme ešte 3 minúty robiť. 8 až 9 minút majú videa. Takže, no ja som naspäť, ale mama to vzdala, pretože má robotu. A ja neviem, či to ja nezdá. Ja plánujem nejaký si zmeniť skin, pretože takto neviem, či to vyzerá dobre. Hitlera si nevšimajte. Tak fajn. Toto je mamin skin, ten by som ja mohol ukradnúť, ale radšej budem s tým. Tie torčky ma furt desia. Tak ja si už idem domov, vyspím sa. Tento tu vyzerá dobre, ten strom. Oh no. Oh no. Redstone torčky. Herobrine, I'm him. To znamená Herobrine, ja som on. To znamená, že nás tu tie cedulky, tamto, tá čestka, toto, znamená, že v tomto serveri je reálny Herobrine. Oh shit. Tak na budúcom dieli nevieme, či ho vôbec stretnem, ale bolo by to cool. A tak to je všetko alebo ešte sa vyspím. To je všetko pre toto video. Mohli by ste, ak ste na tomto kanálu noví, tak mi môžete dať like. A ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak ste noví, tak mi dajte odber. Vítajte na Pepe Gamese. A ak sa vám video páčilo, tak môžete napísať aj komentár. A potom ešte môžete vlastne ísť zdieľať toto video, aby vlastne to videlo viac ľudí a malo viac zahľadnutí svojim kamarátom kľudne a hocikomu. A nezabudnite a uvidíme sa na budúcom videu. Čus! A dajte like, aby vás Herobrine nenaháňal v noci.